Dobrý deň, srdávajte, Skotto vás víta pri hre Minecraft z ostrova Big Tree Survival. A ja vám rýchlo vysvetliť, čo vlastne tu robíme. Moment, už som späť do keľu, ešte som si jedrkol do myšky. Máme tu totálnu tmu. Idem, ešte toto trošku rozšíriť. No, mali sme ísť do Netheru. Do Netheru už sa dá dostať tak, že zalejeme lávu vodou. Lebo keď zalejete vodu lávou, tak sa to sami zazmení na šuter. Ale nie som si celkom istý. To nič, čo sa dozvieme, to mi len teraz tak napadlo. Fakt tam teraz zatiaľ ešte neplánujem ísť. Toto si to trošku osvetlíme. Nech sa nám tu neobjavujú nejakí nečakaní hostia. Toto voda vlastne odkiaľ teče. Potom by sme sa aj tak hore nedostali, takže to nám je jedno. Som späť, keďže sú všetci doma, tak to bude stále rušenie. Tvá jedna kráva ostala tam, kde mala, a druhá tá obdobne. Dobre, tu by sme mohli začastovať nejaké takéto. Preventívny výstup. Nemám rád tmu. V tme sa spawnujú šíšery. OK, toto môžeme zničiť. Moja lopata. Moja lopata, ty si tam, OK. A ty kráva. Výborne, lopata. Lopata, treba toto a toto. No, výborne, bol. Mám to pri sebe. A tak. Aj paličky. A vôbec tu nemám ešte náhradné, tak to sem radšej šmarím. Pri mojom šťastí, viete. Ak sa ešte nestretli s mojim šťastím, tak môžete vyradiť. Tu máte ešte taký bezstarostný život. Moji spolužiaci by vám vedeli porozprávať. Na. Ty brďo, inak jak ste fašiangovali, no teraz už je vlastne pôst. Uvidíme, ako to bude s tým nahrávaním. Zatiaľ to vyzerá normálne, bez zmeny, ale nie som si istý, keďže v pôste sa máme postiť. A ja to akože zvyčajne robievam. Tak ešte uvidím, ako to bude. No, nepáč sa mi, že tu je vlastne pec. Začul som nepriateľa. Dámy a páni. It was the skeleton. A v toho dôvodu... Dôkladná príprava na boj. Dám všetko do tejto čestky a pôjdem s mečom. Samotná akcia. Niekto mi zase volá. Ten skeleton sa objavil pri mne. Počkať. Prišli mi všetci do detskej, mám také brutálne nervy, že to si neviete predstaviť. A v tom sa tu objaví tento debil so železnou lopatou. Dobre, dáme pár. Tam je pavúk, ja to tak nenávidím, pozrite sa na to. Fuj. Žiadného pavúka sa nebojím tak, ako pavúkov z Minecraftu. Nie.
Creeper. To učiť! Nekaz mi dom! Pavúk! Kde si ty špina? Ukáž sa, ty strač! Fú, chvala Bohu. Hurá! Teraz sa zobrím a bude pri mne. Nekazte mi dom! Bohuž! Ty kokos, takéto nervy som ešte nikdy v živote nemal. Jaké mám teraz? Tak toto ma vytočilo. Aby som to tu rozkopal všetko. Kde ty špina, jak ťa nájdem, ťa rozkopem. Kokos, mám iné nervy. Alebo už je dole nešli. Ale to mám spúšať tie veci. No. Hej! No poď! Poď, ty špina! Ty tam je jak... Dobre, mám pocit, že tam je zaseknutý. Dobre, idem si rýchlo dorobiť tieto debiliny, aby som zostal v strechu. To je pavúk! Aaaaaaah! Jak si zase dostal? Ty kokos, ja mám väčší zimovrý, aký je pri Outlaste. Ty koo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 
zobral všetko. Mám iné nervy. Kokos, nervy. Kráľa, dúfam, že si v poriadku, lebo takéto nervy som ešte v živote nemal. Fuj. Ty kokos. Iné nervy. Fú. Neviem to už opakovať, ale mám brutálne nervy. Už som to vravil. Tak. Tak. Nemal som tu trojitý vchod. Skazili, čo sa dalo. Už to vyrastlo. Chvala Bohu. Vidíte ho tam? Špinu jednu.
kamo. Idem si po teba. Ty mi nebudeš okupovať môj strom, môj ostrov, na ktorom si nič nespravil. Iba tu kazí všetko. Nezvykaj toto robiť na mojom ostrove. Kamo, som tu ja pán a ticho. Nervy. No, aha. Diera. To je surové drevo. Pánom, treba ešte listy, inak som si teraz zašimol. Jedno, aj mi rebríky, dva. A idem hore, čo s ním vyriadiť, lebo ma s ňou porazí. No, to nevieš vyliesť, takýto kusok, tak tu urobím takú obkročku, no. No, teraz skoč sem. Hop, sem. Ty, toto je neschopné. A už to... Ježi. Už dobre? Som rád. Poďme ty špina. Ježi. Nestiel ani škrtnúť. Tak. Ty môj najmilejší boskaj, že ja urobím isto záhoj, že ty môj najmilejší boskaj, že... No, to tie ľudovky mi chodia stále porozumie. Viete, ja som taký, no... Nie som, no neviem, ako proste teraz mám brutálne nervy, tak chvíľu nebudem mi tak do rečí, budem možno rozprávať z cesty ako vždy a budem mať možno nervy, ale tak prepáčte mi, ale toto ma vytočilo do mimo miery mojej. Fuj, skoro som sa strepal, tak to by už bolo moc, hej. Tak. Toto tu je vlastne takto pokračovať. To je ešte súčasť môjho domu, hej? Ak si tu nikto nerobte nárok na môj. A to, čo je moje. Tak. Taká hlina, čo ma nezaujíma. Čo som si vytrpel kvôli nejakým blbostiam. Tu mám dreva, alebo kde ešte. Tak. Teraz. Drevo má tu také odveci. Tak. Teraz druhú... odkopem. Fú, do toho je viac, jak som myslel. Toto potrebujem. Sme všetko nahádžem, uvidím, čo... No, tie vrchné vždycky, oni sa to dáva od vrchu. Že ja mám 3 chleby? Aha, dobrý som, no. Možno ste to už všimli, no ja nie. Prepačte mi, som... Som nevšímavý. Teraz potrebujem len tie listy. Tie, čo tu nemám, tie, čo som predpokladal, nehal dolu. Tieto, a potrebujem nožnice. Toto si im všetko poodkladá hore. Tak. Nôžky. Nie sú tu nožnice. Sú tu, yes.
Viem, že to tu nemám vôbec poukladané, to môžete aj vidieť, to vám nebudem ich hovoriť. Tak, no. Ideme hore. A tým pádom toto musíme zrušiť. Alebo toto bude také jedinečné. A tu dajem kamene. A toto mi to je úplne na nič. Akurát som sa dozbavoval všetkých príšer. Pre zmenu sa mi teraz otmie. Proste, nie toto, to, na toto ja už nemám čas. Ja už som starý na takéto veci. To sa hovorí. Dávim do jesekera. Jaj, bože, strach veľký, padli Turci na poníky. Padli o polnoci. Jajže bože, niet pomoci. Už tu niekde niečo je. Idem sa vyspať. Lebo poslembe zombie ir bombe. Teda idem si vyrobiť sekeru. Na to potrebujem enchanting table. Patrí sem. Získal som dva listy, ktoré vlastne ani ty brďo, to bolo z akého stromu len tie listy? Chcem takéto. Sú hentie, nie? Hej, ideme po listy, lebo ja tieto nechcem, tie sú škaredé. Pravím. Dobre, potrebujeme tieto veci, tie sú škaredé a to je vlastne všetko. A z ktorej strany teda ako pôjdeme? Jej, vykvitlo. Vyrástlo. Vyrašilo. Ideme smerom k tomu. Tak, a teraz sa vie, hop, a už sme tu. Povedz, že mám na rade. Ja som tu sekeru dal dolu robiť. Ujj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 
Nie, ideme si po našu čestku. Na toto treba sekeru, ale už to vybavím aj rukou, keď som tu. A čo ešte, toto vyrastlo. Som predsa nejaký farmár. Tak, okej. Môže to raz ďalej. Fakle máme len dve, čože je na prd. A toto vyhodím a potrebujem sekiru. Mám sa ale nejaké náradie. Toto ak skalu. Tak a si hneď urobím jeden krompáč, lebo mi za chvíľu dojde. Tam čestka. A sa musím ísť pozrieť znútra. Týmto dole. Dobre, mám taký nápad, ideme to tu teda prerobiť, kde som zase dal tie half bloky. Half bloky. Tu je stack, ten bude nám stačiť. Malo by všetko popadať dole, takže mi to je jedno, kde to teraz padá. Po
pokiaľ to padá dole, je to v poriadku. Pokiaľ ja nepadám dole, aj to je v poriadku. Tak. Fakt je dobré, že jajže bože, strach veľký. Padli Turci na poníky, padli partli opor noci. Padli opor noci, jajže bože, nie pomoci. Z tejto vlastne si vôbec netreba robiť srandu, pretože nepadli na poníky akože na zvieratá, ale poníky boli ako miesto, preto to je Turčin poníčan. Nebo bol Sponičanov, alebo neviem, jak sa to skloňuje. Brzdi, kámo. Sa nekomu zrozbehol. Tak, toto je moje. Dobre, a rozhodol som sa, že ideme na tento ostrov. Ty! A nie to z toho piesku. Čo v normálnom skyblocku. Ten, čo keď sa dotknete, tak to začne... Padec. Ideálne by to bol stavať zo snehu, ale sneh... Čo som to podliezol, či čo? Ó, dobre. Moment. Som späť. Mohli by ste povedať, že... To fakt, vážne, nevšimli sme si toho. Máme čestku a v nej sú ďalšie do irony. Tie ironové, tie kocky. Nie, malé irony. Tak, bereme aj sneh. Ktorý dobre vie, že ja sneh rád. No. Fú. No, budeme to musieť asi obstávať, lebo sa bojím, že nech spravím hocičo, tak ten kaktus sa akosi rozsype a nerad by som skákal moc pri ňom. Spravím mi to, čo v skyblocku. Zabil ma kaktus. Ty, ale tam dole už musí byť veci, keď si tak uvedomíte. Yes. Mám, neviem koľko toho kaktusu. 3, výborne. A pieskovec to netreba, to si urobíme z piesku. Škoda, že piesku tu nie je tak veľa. Vytvárame dokonalé podmienky pre tvorbu mobov. Majú tu teplo, slnečno, vlhko. No, vlhko ani nie, ale... Si poberieme. Čo je naše... Hej, ty pako, daj mi to drevo. Nie je to tvoje. Čo chytáš cudzie veci? Chceš za ucho? Nenávidím to, tak mi to nerob, hej. To bude nástupná plešinka, to bude trošku širšia. Keď mi už bude fakt zle, tak prídem a... Dobre to vyzerá. Dobre. Fakt prídem a si to zoberiem. K sebe. Ešte takú jednu vec som chcel, že toto osvetliť. Osvetliť aj toto tu. Tu slavou. Čo ste robili? No. Tento pard je fakt taký najbojovejší zo všetkých, čo sme zatiaľ mali. To, o tom ste sa mohli presvedčiť, o tom vám netreba rozprávať. Toľké nervy, čo som zažil pri tomto parte, som ešte nezažil ani pri Outlaste. Proste ja sa strašne a brutálne bojím pavúkov z Minecraftu. Proste mne to hnusné, môžete sa mi smiať, ale ja sa ich bojím. Bo sú úplne taký hnusný. Červené oči, proste taký typický... Hnusáci, fuj. Nepáči sa mi to, absolútne. A nikto ma neprinúti, aby sa mi páčili, pretože to je vlastne
osobná vec toho človeka a tá sa moc zmeniť nedá. Takže ma nenúďte bojovať proti hnusným pavúkom. Spadni dole. Výborné, ani dole to nespadlo. Keď tuto vieme, že tuto je naša plošinka, ktorou sa prerieme sem. Tak, toto by sme mohli ešte jedno rozšíriť, mi teraz napadlo. Nech to je také... Môžeme to potom sklad urobiť, alebo proste niečo. Ale zatiaľ to má čas. Vychovali ste ich na vojnu i dáte. Vychovali ste ich na vojnu i dáte. Proste som vynervovaný. Fakt ma to mrzí, prepáčte. Nechcel som vyrevovať. Nechcel som vás vyrevovať. Nechcel som vás vynervovať, pretože kto toto pozerá, chce si oddychnúť, zabaviť sa, zasmiať sa na tom, ako, neviem, tu robím za seba debila, alebo ako sa bojím pavúkov, alebo proste niečo na tento štýl. A nechcel som, aby náhodou som nejakú zlú energiu na vás preniesol. To videom, ak áno, prepáčte mi to, dajte mi to najmä neviem, dislikeom. Ale ak som vás aspoň trochu pobavil tým nehraným strachom, tak môžete to oceniť napríklad lajkom. Ale nutí vás nebudem, je to čisto na vás. OK, toto bude asi všetko z toho dnešného partu. Skončíme ho ako aj ten minulý. Idem ešte jedné... No, to by ste chceli vedieť, čo? Ale nie, idem Harry Pottera doniesť jednej kamarátke. Kamarátke, hej? Kamarátke stačí. Nerešte to viac, nerozvíjame to. Hej! Moje veci. Dobre, tu... to je presne pod pecou. Som si ešte raz všimol. Ešte jedno to bude treba rozviť, ale... Dámy a páni, to si pre vás nechám až do budúcich partov. Tak toto dám. Tie schody idú dole, tady to, keď toto podkopiem, kam sa dostanem? Tam sa dostanem, do veľkého, no oného. No, problému. Treba to nejako vyriešiť, aby sme sa potom k tomu nemuseli už vracať. Keby nájdeme ten bod... Toto. Vyvare. Mám ukázaný začiatok, kde budú schody. Ale ja tak sa potrebujem hore dostať inak. Do prčíc, tady to... Nie, ale hlinu mi daj. Nechcem míňať drevo. Hlinu míňam povedieť, no to mi je vrejme to. Hop. Hore ešte postavím ten sklad. Nie. Toto mi je jedno. Ťa už neprídu. Nedošťahnu. To je také tlmené svetlo. Kto? Mal by im to zabrániť prejsť. Tam je Angel. Enderman a dvaja zombíči. No, s Endermanom bude problém v mojom tomto psychickom rozpoložení. Tak. Čo tu chcem vám postaviť? Terasu? Takto. Tam takto. No... Čo som ja robil to uhlie? No my potrebujeme súrne začať vypaľovať. No to potrebujeme malé surové drevo. Toto brezové tam spálim. To sa mi neľubí. Potrebujem uhlie. Veľa uhlia. Tu si urobím ďalšiu pec. Tento preventívny môj dom je na nezaplatenie, ako vidím. Čo som tam spálil? Daj mi polovicu týchto debilín. Pressure plateov a tu je sensorová dreva. A keď už sme pri tom... No len teraz, keď som toto rozťahol, tak teraz neviem, jak to bude vyzerať.
takto. Môže byť. Počkať, budem ich potrebovať. Dva. Tak. Aj keď to neladí, ale... To sa vstrebe. Mohol by som, že zoberiem nožnice. Tak. Toto tu nedorobím. A tuto tu bude taký ako keby, že... Nazvime to, že prechod. Nie z doby do doby. Ja som ten paradox už chcel inak skončiť, ale nevadí, ako sa to natiahlo. A tuto môže byť, že z toho... No, z čoho to bude? Dajme to zatiaľ zo skaly. Ale proste nech je to dvojité, nech mi sem nikto neleze. Tak. Toto bude z toho istého. Teda toto tu nebude. Ani toto tu nebude. Tento pás z dreva. Teda ten pás z dreva tam bude? Tu bude. Niečo som počul. Idem sa tam pozrieť, dámy a páni. Aj to bude až v ďalšom parte. Ak sa vám páčilo, dajte like. Ak nie, dajte dislike. Ak sa chcete niečo opýtať, dajte koment. Rád odpoviem. Musím už fakt ísť. Čaute!